Ahojte. Vitajte v tomto krátkom produktovom videu. V tomto videu vám predstavím Motiv Touch 10 a ukážem vám, ako v jednom elegantnom zariadení spája prémiový dizajn, inteligentné technológie a intuitívne ovládanie. Touch 10 je viac než len dotyková obrazovka. Touch 10 je jedinečné spojenie elegancie a ovládania. Je navrhnutý tak, aby sa stal centrálnym bodom interakcie v každom modernom obytnom priestore. Vďaka čiernemu hornému panelu a prémiovým kovovým povrchovým úpravám Touch 10 dokonale zapadne do každého interiéru. Môžete si vybrať zo 4 prémiových povrchových úprav: brúsený hliník v odtieni Aged Gold, brúsený hliník v prirodzenej sivej, hliník s lakovanou signálnou bielou a brúsený čierny hliník. Každá povrchová úprava dáva Touch 10 vlastnú identitu a zároveň je dokonale zladená z Motiv Sense 3. Za jeho dizajnom ponúka Touch 10 prehľadný a intuitívny používateľský zážitok. Touch 10 je postavený na systéme Nico Home Control, ktorý spája všetky funkcie do jedného intuitívneho rozhrania. V mnohých projektoch automatizácie budov sme si všimli, že fyzické tlačidlá sa často umiestňujú pod dotykový displej, aby poskytli rýchly a intuitívny prístup k často používaným funkciám. Aby sme túto známu interakciu priniesli priamo do zariadenia, Touch 10 integruje 3 programovateľné tlačidlá. Každú klávesnicu možno prepojiť s akciou podľa vášho výberu, od jednoduchých akcií, ako sú svetlá, žalúzie a garážové brány, až po pokročilé scenáre, ktoré zapadnú do vášho každodenného životného štýlu. Môžete ich používať ako skratky na rýchle otvorenie ovládania na obrazovke, alebo ich nastaviť tak, aby jediným stlačením okamžite vykonali akciu. Touch 10 nie je vybavený len najnovšími technológiami, ale zároveň predstavuje nové rozhranie Motiv. Riadenie komfortu ešte nikdy nebolo jednoduchšie. Zapínajte a vypínajte svetlá, stelnte ich alebo dokonca mente farby presne podľa toho, ako sa vám to páči. Teplota v každej miestnosti? Úplne pod vašou kontrolou, takže sa v každom priestore budete cítiť akurát. Motorizované žalúzie, okenice, slnečné clony a závesy sa ovládajú jednoducho a prepojené systémy, ako sú audioprehrávače, máte na dosah jediného ťuknutia. Správa energie je rovnako plynulá. Môžete sledovať svoju výrobu a spotrebu energie, optimalizovať ju a dokonca spravovať aj úložisko. Navyše, všetky vaše pripojené systémy, napríklad nabíjačky aut alebo watt systémy, sa dajú jednoducho ovládať priamo z dotykovej obrazovky. Vďaka prístupovej kontrole máte vždy prehľad. Môžete prijať prichádzajúce hovory alebo si priamo na vašej videovonkajšej stanici pozrieť zmeškané hovory a jednoducho zobrazovať aj spravovať všetky upozornenia Nico Home Control, všetko na jednom mieste bez akýchkoľvek starostí. Jediným ťuknutím na jeden z 3 programovateľných tlačidiel môžete rýchlo spustiť jednu z vašich obľúbených akcií alebo otvoriť skratku ku konkrétnej funkcii. Všetky funkcie Nico Home Control sú plne podporované v Motiv Touch 10. A do budúcna môžete cez aktualizácie očakávať ešte viac funkcií používateľského rozhrania, napríklad widgety. Touch 10 zlepšuje každodenné ovládanie vďaka výkonným vstavaným hardvérovým funkciám. Zariadenie ponúka 10-palcový HD displej. Je vybavený kvalitnými vstavanými mikrofónmi a integrovanými reproduktormi, vďaka čomu je dokonale vhodný na kontrolu prístupu a videovrátnikovú komunikáciu. Vďaka vstavanému svetelnému senzoru sa obrazovka automaticky prispôsobuje okolitému svetlu, čo zaručuje pohodlné sledovanie kedykoľvek počas dňa. A napokon integrovaná radarová technológia posúva zážitok ešte o krok ďalej. Keď sa priblížite na 3 metre, Touch 10 sa automaticky prebudí a zobrazí uvítaciu obrazovku. Keď sa priblížite na 1 meter, zobrazí sa podrobné ovládacie rozhranie pripravené na okamžitú interakciu. Z Motiv Touch 10 získate viac než len dotykový displej. Je to centrálne ovládacie miesto, ktoré spája elegantný dizajn, inteligentné technológie a intuitívne ovládanie. Od prémiových povrchových úprav a prispôsobiteľných klávesníc až po displej s vysokým rozlíšením a integrovanú radarovú technológiu, každý detail je navrhnutý tak, aby priniesol bezproblémový používateľský zážitok. Motiv Touch 10 spája pohodlie, ovládanie a štýl do jedného výkonného riešenia. Ste pripravení priniesť Motiv Touch 10 do svojho ďalšieho projektu?
Navštívte guide.niko.eu, kde nájdete podrobnejšiu dokumentáciu, špecifikácie a pokyny na inštaláciu.